chcete bývať v novostavbe, ktorej súčasťou je aj bazén... Fero, pozor, pozor! Jo! Vidíte, takto som dopadol, ale napriek tomu, keď sa vám táto nehnuteľnosť zapáčila, neváhajte ma kontaktovať. Dohodnite si obhliadku, len si nezabudnite za sebou zobrať čaty na prezlečenie. Moje meno je František Merva z All Inclusive Real. Teším sa na vás.